hluboko pod ní. Krásný dol. Temné jej hory broubí kolem. Lesů věnec obývá. Vy jste se zase kochal, že jo, pane doktore? Vítajte na tréninku. Kde? Nie, inak to je. Tak ešte raz. Čaute, ja som Kubo, toto je Igor. Čaute, dnes sme na tréningu v Kunovej Teplici a ty sa teraz choď pozrieť, ako to tu vyzerá. Pápa si prišiel. A som sa vôbec nepozeral kamerou na teba. Ale pa. Pocity a dojmy. A tu som mal nič moc. Kuželkami rozdelené, akože lídrovská a chaserová stopa. Skúste robiť to, aby líder v podstate nezavrel chasera, alebo chaser skončí kríko. Aj pri rozhľadovaní proste nepustíte